Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level návrat do farmy pri Trni. Ogrovia opäť útočia a jediným liekom je viacej parametrov. Ciele: zastav všetkých ogrov, zachráň všetkých Lidiečanov. Funkcie je možné definovať aj tak, že majú viacej ako jeden parameter. Tu máme dva parametre. A keď túto funkciu zavoláme týmto spôsobom, tak do premennej x sa vloží číslo 43 a do premennej y 50. Funkcia máme postaviť pascu určuje, či možno postaviť ohnivú pascu s využitím dvoch parametrov. Definícia funkcie začína tým kľúčovým slovom def, nasleduje meno funkcie, v zátvorke sú parametre, v tomto prípade 2, a tento riadok končí dvojbodkou. Potom telo funkcie je odsadené o 4 medzery, na riadku 4 sa hrdina presunie na súradnice, ktoré prídu ako hodnota argumentov pri volaní funkcie. Na riadku 5 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, tohto nepriateľa nájdeme, uložíme do premennej enemy, ak nepriateľ existuje, tak postavíme ohnivú pascu. Pasca sa stavia pomocou metódy postav na xy a nebudeme stavať plot, ale ohnivú pascu a postavíme ju na tých súradniciach xy. Tu máme cyklus while true, ktorý sa bude vykonávať opakovanie. Tu voláme tú funkciu s dvomi parametrami 43,50. Takže do x sa vloží 43, do y 50, hrdina sa presunie na tú pozíciu 43,50. Zistí, či je tam nejaký nepriateľ, a ak tam nepriateľ je, tak postaví ohnivú pascu. 43,50 to sú súradnice tohto horného vstupu do dediny. Teraz sa presunieme na ľavý vstup do dediny. To je tento 25,34. Tak zavoláme znova tú funkciu. A tento raz použijeme argumenty, som ich zabudol, 25,34. 25,34. Potom ešte raz zavoláme tú funkciu. Tento raz použijeme xy, ktoré zodpovedajú tomu dolnému vstupu. 43,20. 105,43. Riadok 20. Nemáme nikde chybu. Môžeme odoslať. Tak najskôr pôjdeme skontrolovať nepriateľov pri hornom vstupe. Videli sme nepriateľa, postavili sme ohnivú pascu. Opäť vidíme nepriateľa. Code Combat. Stavíme pascu. Vidíme nepriateľa, stavíme pascu. Žiadny nepriateľ, žiadna pasca. Aby sme umožnili vstup Lidiečanov do dediny. V tejto lekcii sme pracovali s funkciou s dvomi parametrami x a y, ktoré určovali pozíciu, kde staviame pascu, ak sa tu objaví nepriateľ.